Dovoľte, aby som predstavila môjho dobrého kamaráta Joja a zároveň výborného fotografa. Tento človek má na svedomí tú krásnu fotku, ktorú mám u seba na stene. A rozhodla som sa, že vám umožním, aby ste niečo podobné mali doma aj vy. Možno v malom, možno v inom, ale niečo také. Veľko záleží len na vás. Nebudem vás otravovať, požiadam vás len o spoluprácu, o ochotu a môžeme ísť na vec. Super. Sproti sme sa aj zlakli, že sa budeme fotiť v plavkách. Nakoniec sa nič také nedialo, ale bolo to milé. Obavy z fotenia v plavkách nakoniec opadli. Predsa, kto by už chcel vystavovať to záchranné koleso, čo mal pripravené na plávanie? Nie ty, Alenka. Je ona. Tie krídla sa s mojou osobnosťou úplne stotožnili. A teraz veľký úsmev. Spomeň si na dieťa. Ďakujem. Tvár úplne priamo na mňa. Trošku mi vyrovnaj hlavu. Trošku nižšie. Dievčatá, povedzte mu niečo veselé. Ťahni brucho. S tým program fakt jako bylo super a kvůli tomu jsem chtěl jako dát na Alinu 10 bodů, ale jsem říkal, možná Peťu zítra bude robiť lepšie. Mne sa to posledná páči, kde si taký... Ešte raz, Miro. Kde si ty sám sebou, mám pocit. Dobre. Mne sa program páčil, pretože z tohto programu si odnesem aj nejakú tú pamiatku z tejto relácie, než do wellnessu môžem ísť kedykoľvek. Ako prekvapenie, to máš výborné. Poď. Ďakujem. Dobre. Môže to byť? Bomba. Naozaj sme sa potili, jak v tom bazéne. Celý som bol premočený, lebo ma tam utlačili dvaja takí nad 100 kilo páni a ešte dve dámy si na mňa sadli. Takže odtiaľ som išiel jak sardínka. Ja som bol jediný v strede a všetci na mne. Poďme, poštekli ich poriadne. Dobre.